Zdravím, som Marek a dnes vám ukážem jeden z najefektívnejších spôsobov, ako môžu podnikatelia osloviť svojich zákazníkov. A je to Google reklama. Ak ste už o nej počuli, ale stále váhate, či ju zapojiť do svojho podnikania, tak toto video je práve pre vás. Google reklama, známa ako Google Ads, je reklamná platforma, ktorú podnikatelia využívajú na zviditeľnenie svojho podnikania. Funguje na princípe kľúčových slov a platíte len vtedy, keď niekto na ňu klikne. Takže keď si niekto napíše do Google napríklad najlepšia kaviareň v Bratislave a vy máte reklamu cielenú na tento výraz, tak vaša kaviareň sa môže zobraziť pred očami vášho potenciálneho zákazníka. Znie to jednoducho, že? Pozrieme sa teraz na hlavné benefity, ktoré Google reklama prináša. Cielenie na zákazníkov presne v momente, keď hľadajú vaše služby. Google reklama umožňuje osloviť ľudí presne vtedy, keď potrebujú to, čo ponúkate. Napríklad, ak prevádzkujete autoservis, vaša reklama sa môže zobraziť ľuďom, ktorí hľadajú autoservis blízko mňa. Merateľné výsledky a kontrola nad rozpočtom. Môžete si kedykoľvek zobraziť štatistiky o tom, koľko ľudí videlo a kliklo na vašu reklamu. Viete tak presne, či sa investícia do reklamy opláca. Flexibilita pre každý typ podnikania. Nezáleží na tom, či ste malá firma alebo veľká korporácia. Rozpočet si môžete nastaviť podľa vašich možností a upravovať ho podľa potreby. Pozrite sa, ako reklama funguje v praxi. Toto je príklad vyhľadávania na Google, kde vidíme niekoľko prvých výsledkov označených ako reklama. Tieto pozície sú veľmi silné, pretože sú to prvé veci, ktoré si užívateľia všimnú. Keď zákazníci uvidia vašu reklamu na prvých miestach, pravdepodobnosť, že na ňu kliknú, je takmer 100%. Prečo je teda Google reklama tak dôležitá pre váš biznis? To sú tri hlavné dôvody. Výhoda oproti konkurencii. Vaša konkurencia pravdepodobne využíva Google reklamu. Ak chcete držať krok alebo byť lepší, je dôležité byť tam, kde sú vaši zákazníci. Rýchly nárast viditeľnosti. Na rozdiel od organického vyhľadávania, kde výsledky prídu až časom, Google reklama vás môže dostať do popredia okamžite. Cielenie na správnych ľudí. Pomocou Google reklamy viete presne definovať, komu sa vaša reklama má zobrazovať. Vek, lokalita a záujmy. To všetko môžete nastaviť, aby sa reklama dostala k správnemu publiku. Google reklama je skutočne silný nástroj, ktorý vám pomôže dostať sa bližšie k vašim zákazníkom a zvýšiť vašu konkurencieschopnosť. Chcete zistiť viac alebo potrebujete pomoc so spustením Google reklamy, neváhajte nás kontaktovať. Sme tu, aby sme vám pomohli maximalizovať váš potenciál. Ďakujem, že ste sledovali toto video a tešíme sa na spoluprácu s vami.